Ránko priatelia, a ja vás vítam v novej sérii mojich videí, ktoré som zaradil na môj kanál s názvom Denná rutina pro majstra, a týmto štartujem vlastne jednotku, aby ste pochopili vlastne tento nový formát. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť aj s týmto našim osobným príhovorom z našho bežného dňa a z našich prác a vôbec tak, ako to celé riešime. A dnes prvý diel, hej? Čiže hashtag 1 s označením. Ideme montovať zásuvky a robiť inšpekciu do Martinusu, kde si možno aj nejakú knihu kúpime. Budeme čakať na vaše reakcie, či sa vám tento formát bude páčiť videí. Ak áno, určite nezabudnite dať like a odber a my vám pripravíme ďalšie podobné videjka ako toto. Takže zatiaľ vidíme sa na predajni. Túto fešandu nahradíme touto starou a možná, že si kúpime nejakú knižku. Takto sme spravili zásuvku pod napätím. Každý správny elektrikár sa elektriky nebojí. To nemôže fungovať. Vidíš, že to nefunguje. Hrozné, to je tiež na výmenu už. Nie je v dobrom stave. Kto chce byť slobodný, musí mať pochop o slobode. Musí žiť skutočný vyšší život, musí mať akú takú vzdelanosť. Preto veľké pole nastáva pre pastierov ľudu, na ktoré ich česť a sláva volá, aby všemožne na osvietení ľudu pracovali. Ako to vidíš? To je na výmenu toto. Ono, prejdeme asi úplne všetky zásuvky a tak to ešte stihneme a posuneme to na oddelenie. Lebo tam sú káble, hej, čiže to je ako... Aby tam nebodaj niekto nezapájal niečo. No čo, ideme na ďalšiu zákazku?